Eštočku, čekám toho mája, jak som každý večer na tebe čekala. Idú mi rusadle na môj veľký žaľ, keď nemám frajera, kto mi postaví maj. Och, nic to za to, dzivko moja. Ani Hania u sušedok maja neba. No kto by ho zde postavil? Ach, mamo, však ja dobre znala, že u šedlakových nebudze majstac, ale kto mohol to tých čorgazdových postaviť? Či ozaj to ten eštok od sušeda? Ach, ta coši, za tým čeredníkom nic obanovac. Ach, vera, mamo, pravdu máce, o neho by som ani petu neobtrela. Bačíle mne, nerob nikému Hany, za to Maja nemáš. A taký druček ozaj by še doma pridal. Mužu, však naša dzivka ešte mladá, však to ešte len zecko. A takej poradnej ani dneška Maja nepostavia. Len takej, co še po nococh s parobkami vlaši. A naša nikda taká nebola. A ani nebudze. Stará, neutor tak. A či ja si za to tie roky tele Maje postavil za to, že si še za mnou po nococh vlačila? No nemôžu. Ale mamo, už nič nehutorce. Niektorá poradná dzivka po nococh nechodí, bo každá má mac i oca. A jej rodiče znajú, kedy zecko im do domu príde. Však hej, no je pamätá starý, kedy ja dzivčila. Á, táto bolo všetko ináč. Dneška celý švet zobsutý. Všetko ináč. To nie tak, jak kedy bolo. No ženo moja, vidíš, ty bola dakedy taká, jak bol švet. Hej, a teraz najbude dzivka taká, jak dneška švet. Bo ja i veľa muža hľadať nebudem. Nič neboj, ja si ho pohľadám. A že by si znali, ja jej pohľadám, ale nechodzi akého. Ale však už je teľo nezlo síce a popúdze do lesa a vyrobe lepší dyšel. No ešte ja nielen pre ten truček. Len jak naša Dorka bude v kostele stať, keď Maja nemá. Ani hlavu len nezvihne. Povedala som ti, starý, naša dzivka není sama, co Maja nemá. A keď druhé od haňby nezhoria, to naša še tiež nemá za co haňbiť. Aspoň ani nebudú ukazovať to tie staré, bo toto nemá, alebo toto. A nemá ani Zuza, ani Hania a dokonca ani Mariena. Vy všelem, ktoré nemajú, ale druhé majú. Och, tote, co nemajú, Keľo, a tote, co majú, tak si tu tako na pajcoch vyrachujem. Však i Hania Budaského má, Maja. Však to je Ďuri z Vyšného konca postavil. Ďuri, tá ich Zuzke doma nepostavil, ale Márii pri kapúre postavil. Tá muhy doma. Tá Vera much. Však už i šlepe budú znať, ktorý parobek ku ktorej chodzi. A ozaj by ich haňba bola, keby sebe teraz to tu i nevžal. Však i bežne, však zná preco chodzi. Však zná, bo každá dzíra svoju platu najdze. A to te co tam tegož grabča? Že máš umnú frajírečku, píska sebe na listečku, že máš umnú frajírečku. Lučka, lučka, žerenúčka, má frajíra jak ružička, nie takého by ja mala, keby ja Teraz Zašku Margice pošli. Ej, znaš so, naj budze jak budze. Ale našej Dorke še trafi poradný čeledník. Chodzoši sme ho valala. Babo, ja vám všetko uznám. Len jaká mi bude haňba stať pri kapúre, bez Maja, takému šedlakovi jak ja, a druhé gazdové majú. Ale a však šlelo nejedujce. Na budúci rok budeme mať taký maj, že budem taká pyšná, jak ostatné dzivčata. Tak, dzivko moja, na druhý rok tu bude stať taký maj, že ho bude vidno i od Čedzikata, i od Kapúšan, i od Gergeláka. O toto še už ja postaram. Tak Bože daj, že by na druhý rok to tie rusadle boli vešeršie jak toho roku. Hej, bo znáte dobre, že ja Maja ukradnúť do lesa nepôjdem a svojej dzivke ho nepostavím. Tak jak to ten tam, aha. Jak ništa. No však aj našej Dorke už čas dochodí.
Však ja už i daco na gazdovo, na šporil som daco. Toto už na mojej hlave, starý. Ja už mám pre ňu vypatreno. Ach, mamičko moja, vyše tak staráce. Ta trebalo nám toho hříchu. To v žemnej budze, tak jak vy babi zrobíte. Už rusadle zešli, maj môj odložený. Už rusadle zešli, maj môj odložený. A eštočko v mojím šercu zaľúbený. A eštočko v mojím šercu zaľúbený. Už rusadle zešli, a Maja nemala. Už rusadle zešli, a Maja nemala. Za to nič, parobci, však ja ešte mladá. Za to nič, parobci, však ja ešte mladá. Tak.